Zdravím vás a vítam vás pri ďalšej videorecenzii. Dnes sa pozrieme na hru Bunny Shooter, z ktorej názvu môžeme vyčítať, že budeme strieľať a zabíjať zajace. Táto hra sa svojimi mechanizmami dosť podobá Angry Birds. Po spustení hry si vyberiete svet, v ktorom sú levely. Autori hru chvália, že je zadarmo, ale pritom ďalšie svety s levelmi si už musíte zakúpiť. Základom hry je strieľanie ružových zajacov pomocou luku, ktorý má obmedzený počet šípov. Musíte využiť svoju šikovnosť a dobrý odhad, aby ste správne ťahom prsta určili let šípu. Postupom času sa v leveloch stretnete s rôznymi prekážkami, ktoré vytvárajú zajacom ochranu. Takže musíte rozmýšľať a trafiť sa práve na to určité miesto. Zoomovanie prebieha pomocou multitaku. Samotné ovládanie je dobré, no určite nie také ako v Angry Birds. Hra beží na silnejších zariadeniach plynule, no na tých slabších, v zložitejších leveloch trochu seká. Bunny Shooter je free hra, ktorá vás zabaví, mňa však nejako neohúrila. Príde mi to ako klon Angry Birds, ktorý sa chce zviesť na jej popularite a pritom ešte zarobiť, keďže ďalšie levely si kupujete. Pokiaľ sa dobre pamätám, hra kedysi bola naozaj celkom zadarmo a bola aj obľúbená, no teraz si už za levely platíte, alebo rovno kúpite plnú verziu. Nevravím, že táto hra nie je zábavná, ale určite sa nemôže porovnávať s Angry Birds. Ďakujem za pozornosť, uvidíme sa na budúce.